V dnešnom videu sa pozrieme na to, kedy a ako je vhodné konzumovať púpavu. Srdečne vás všetkých vítam, volám sa Zoácht. Púpava je známa aj ako pampeliška. Jej anglický názov je dandelion a konzumovať sa môžu jej listy aj koreň. Účinné látky púpavy môžeme príjmať v rôznych formách. Existuje sušená bylina, z ktorej je vhodné pripraviť čaj alebo odvar. Ďalej púpavový extrakt, kapsuly, kvapky aj sirup. Púpavu môžeme konzumovať aj v surovom stave, napríklad na naja, alebo v lete na zbieranú zo záhrady. Prípadne ju možno kúpiť aj od predajcov na väčších biotrochoch. Púpava predovšetkým pomáha pri odvodňovaní a podporuje močenie, najmä jej zelené listy, ktoré sú plné draslíka, vitamínu K a vápnika. Odporúča sa piť jej čaj pri vysokom krvnom tlaku, zadržiavaní vody alebo opuchok. Vďaka močopúdnemu účinku môže byť užitočná aj pri chudnutí, keďže u väčšiny ľudí tvorí nadbytočnú hmotnosť najmä voda. Každý na uloženie 1 gramu glukózy, teda cukru v našom tele, je potrebných 2,7 gramu vody. Výťažok z koreňa púpavy, ktorý sa zvyčajne nachádza v kvapkách, kapsulách alebo sirupoch, je veľmi dobrý na regeneráciu pečene, proti stukovatenej pečení a na detoxikáciu. Prípravky z púpavy, ako aj púpavový čaj, môžeme konzumovať počas pôstu a detoxikačnej kúry, pretože neprerušujú pôst a zároveň pomáhajú odstráňovať toxíny z tela. Na regeneráciu pečene odporúčam. Venujte pozornosť kapsulám Hepadex, ktoré obsahujú koncentrát účinných látok z 15 liečivých rastlín. Obsahujú aj výťažok z púpavy, ďalej koreň lopúcha, artičok, petržlen, výťažok z cesnaku a ďalšie. Tým, že zlepšujú funkciu pečene, stimulujú aj tvorbu žlčových kyselín, čo vedie k lepšiemu využitiu tukov v našom tele, keďže žlčové kyseliny zohrávajú dôležitú úlohu v metabolizme tukov. Tento účinok môže byť užitočný napríklad pre tých, ktorým odstránili žlčník. Ak napríklad pri konzumácii mastných jedál pociťuješ negatívne tráviace príznaky, oplatí sa zamyslieť aj nad zlepšením stavu pečenie, najmä nad tvorbou žlčových kyselín, ktorú môžeme podporiť užívaním púpavy. Pre diabetikov a ľudí v stave prediabetu je tiež dôležité myslieť na regeneráciu pečenie, pričom koreň púpavy obsahuje aj inulín, ktorý spôsobuje pomalšie uvoľňovanie cukru, čím sa zlepšujú hodnoty krvného cukru. Pri kandidóze je tiež užitočný koreň púpavy a extrakty z neho, pretože vyživuje prospečné črevné baktérie, čím môže klesnúť hladina nežiaducich húb a baktérií v črevách. Pri púpave nie je stanovené denné množstvo, ide o liečivú rastlinu, ktorú môžeme konzumovať aj viackrát denne. Kapsuly a kvapky z púpavy užívajme s vodou niekoľkokrát denne. Čaj píme aspoň hodinu po jedle. Ak chceš, aby ak chceš, aby sa o púpave dozvedelo viac ľudí, klikni na tlačidlo Páči sa mi to pod videom, pretože takto ho YouTube odporúči aj ostatným na pozretie. Prajem ti veľa zdravia, vidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy, nech je zdravie s tebou.